Sme teraz na ihrisku, ale Alex sa rozhodol, že ide radšej na lúku, než na toto ihrisko s deťmi. Tak, už si sa vrátil k nám? Áno, joži sopliko. Poď, Ali, poď. Poď tuto dole kopcom, poď sem dole. Poď sem dole, pozri. Teraz vám ukáže, jak on vie behať dole kopcom. Poď. Ali, poď dole kopcom, poď. Poď sem. Dudy. Poď dole kopcom, poď. Ideme. Ali, co je? Čo? Poď kam? Poď sem. Kam ideme? No poď, choď dole k tátovi. Tak. A udělej ručičkama takhle, Ali? Tak to udělej ručičkama. Tak. Je to dělky.